Sa trochu povenovali Rašbelovi, ktorým to Jun na konci dotiahol, a potom ako sme dochytali, tak sme sa zase trošku priučili. Porozprával nám Jun o tom, ako s Rašbelom hľadá správnu hĺbku, odkiaľ mal od ryby zábery, ale viac vám asi o tom povie Jaro. Áno, presne nám to vysvetlil a Rašbela sa vlastne dotiahol tým, že dorovnal ten môj stav. Ja som chytal spodok, on si našiel wobblera, ktorému verí, vidno, že zábery má a jednoducho hĺbku si nadstavuje počtom rýchlych obrátok. Začínal od jednej, od dvoch, nahodíme, zanoríme raz, dva, tri hlboké a teraz vlastne pomaly ťaháme. Tým, že on má 2000 na výjak, ja mám 2,5, takže musím ešte ubrať. A len držíme ten wobbler viac menej v tom stĺpci, kde sme si ho zanorili. Tým, že je plávajúci, po prípade sa slabo môže vynárať. Takže počtom rýchlejších otočov ho zanorí do určitej hĺbky. No, ryba v podberáku a vidíte Rašbelík naživo, ako sa používa na japonských pomerne technických vodách. Keď niečo robíte, tak vidíte reakciu, vy bez problémov vidíte 2 metre do hĺbky, toľko zhruba má tento rybník. A Jarkovi tu veľmi dobre funguje Rašbel, ale chcete sa s ním vedieť vyhrať. Jark, ukáž na strahu. Toto je on. Tak, myslím, že ho netreba predstavovať. Víš, 2-1. Tu